Dnes tu máme na chip tuning 1.6 TDIčko Alteu a uvidíme, či má reálne 105 koní, tak ako píšu v technickom preukaze. Sa meria. Práve som dokončil software pre túto Alteu, máme upravené všetky mapy, vrátane všetkých limiterov, ide sa nahrávať, ďalej testujeme, meriame výkon, uvidíme, aký výsledok nás čaká. V sérii máme 100 koní, 236 Nm, po úprave máme krásnych 131 koní a 287 Nm. Sympatický náraz výkonu a krúťaceho momentu. Bude to krásne jazdiť.